keď má záhrada problém. Ako sa mi za nami vidíte, je pekná, upravená, ale zelená. A ešte okrem toho vlastne domáci mako vraveli prerastla cez hlavu. Treba zavolať profesionálov. Určite by som chcela kvetinové záhrady, aby to ožilo tými farbami. A aj by som chcela, aby tu zostali nejaké tie stromy, ktoré nám prirastli k srdcu. Nová záhrada. V nedeľu o 15:40 na Jojke.